Hello, hello. Ej, hošia holky, mám tu replay na novinku. Čakal som, že kto bude prvý, kto to pošle. Tak Ujo Achelos z Atomu sa podujal poslať prvý replay s Delným, ktorý je vlastne priamo náhradou Chabrovská. Takže kúkneme si jeho výkon s touto novou lodičkou, ktorá skôr pripomína grožovoj, ale pancírovoj samozrejme, alebo plátovaním, ja tomu o niečo lepšie. Takže aj napriek tomu, že stráca na výkone DPM-ka, to znamená, má o jednu delovú väžu menej, má len 3 na miesto 4, alebo hlavne teda mám nižšie DPM-ko, Chabra mal 4 predtým, toto má 3. Aby ste mysleli ten môj myšlenkový pochod, čo som chápal ja. Chápal sám seba, si. Takže, takto no, automaty zasa niekde niečo predvedli. Tak sa celkom na to teším, čo vlastne spravili a vybuchali do toho. Mám ešte k tomu jednu zdravotnú kaučku, som dopil. Bohužiaľ, asi 5 po obede, keď nahrávam toto video v nedeľu, takže... Takže som v podstate doslova dneska taký celý deň nejaký konsternovaný zo všetkého, takže tak. Sily protivníka na horizonte. Ja celkom musím povedať, že ako dostať matchmaking až po osmičku je celkom príjemné. Ja som to v Dlnýho hral, samozrejme. Na určite ho mám, takže vyjazdené, vyskúmané. Delny sa hrá podobne ako Grožik, takže je to fakt, je to akože lepšia verzia Chabara určite. Určite je to akože lepšia verzia, uvidíme čo sa tu udeje, pretože 10 km torpeda sú fajn, spod je celkom použiteľný. Dela máš, v podstate tvoj problém je akurát to, teda, že oproti Grožiku nemáš smoke reálne a nemáš baráž. Takže není také špatné, samozrejme Delny sa bude hrať systémom Gumboats, to je najlepší možný systém. Tie torpeda, aj keď sú desiatky, tak sú v podstate fakt akože... Nie, že úplne do počtu, keďže desiatky sa dajú, fakt sú hrateľné. Keď si zoberte, že Z52 má 10,5 km torpeda. Ale není to nič na spôsob napríklad Japoncov s tými torpedami 12 alebo 20 km a už vôbec ne Američanov, ktorí majú vlastne 16,5 km torpeda. Takže... Toto bude ten spôsob obťukávania, inak teraz pozerám, že pokiaľ sme tu zase narazili na nejakého plateného herca v Musashi, ktorý akože bude cúvať pred obstreľovaním, tak to je super. Je tam Seattle s radarom, Čapik s radarom, samozrejme radaru sa bať nemusíme v tejto chvíli, keďže to hráme ako gumbo, tak svietime. Takže nám je úplne jedno, či nám niekto pustí alebo nepustí radar. My nesme teraz v smoku, to sa týka fakt smokových lodí, ktoré sa chcú zakryť. Bitevky si ho absolútne nevšimajú, to je teda ako zasa jedna z tých srand, ktoré prináša proste táto hra. Človek až nepochopiteľne sa pozerá na to, akým spôsobom tie nemáci dokážu uvažovať, že máš tam dedečko, ktoré má pätinu HPček z toho, čo máš ty, ale ty to dedečko necháš doslova, ty tie HPčka proste dávať dole, pozri sa. To Musashi nezmenilo polohu, to Musashi začína len proste cúvať. To je najľahší možný cieľ, ktorý dosahuješ v podstate pri tomto štýle hrania, že niekoho potrebuješ obstreľovať a zapalovať. Pre teba je úplne najideálnejšie, keď ti tá loď zacúva a chytí ohník, no necháš mu ho hreť. To je damage zadarmo, väčšina ľudí si samozrejme prvý oheň nehasí, pokiaľ majú rozum. Bohužiaľ, pokiaľ ten oheň ti niekto pravidelne obnovuje, že keď ti zhasne, tak sa na tebe proste robí damage zadarmo a keďže ty na ňo kašleš doslova, ako to teraz vidíme, tak... Tuto čapajú sa rozdol, sem tam vystrelil, predtým bol trošku Seattle, čo teda akože poprskal, ale GKčka a Musashi majú absolútne na salame. To dedečko zjavne, ktoré tu bolo v kepe, tak to sa ani neukázalo, takže... No chance. No, teraz sme v dosahu toho dedečka, vidíš, že spod je proste 8-2. V tomto našom spote a výrobe.
Seattle bude teraz strelať len preto, lebo Seattle nemá na koho iného strelať, vidíš to? On je neprednými dielami na tú Karolínu na tej minimape. No veľký damáž nerobíme teda tými... No, konečne, Shima objavená. Vďaka Fletcherovi. Naši mu idú torpeda z oboch dedečiek. No to bude. Pokiaľ Shima bude cúvať a cúvať a cúvať, tak tým pádom chytí torpeda určite. Fletcher dal jednu sadku našemu druhom na Seattle. My tu v podstate dodžijeme len tie strašne pomalé granátiky od Seattle. Teraz to letí z Čapajeva, Seattle si úspešne cúva do torped od Fletchera. To bude veľmi veľká pomoc na zabíjanie, je to tam. Je to tam. Seattle na 5000. A Shima si preto docúvala. No jo. Tak Shima je vybavená, tým pádom permaspot skončil. Dokonca pri tých HPčkách toho Seattle, no, Seattle je dofladovaný od Fletchera, takže v podstate aj ten skončil. No a akonáhle sa tu zabije ten Čapik, ktorému ostáva 1900 HPčiek, po ktorom tu všetci teraz strelajú, tak samozrejme bude mať zadarmo pred sebou dve bitevky, ktorá jedna na ňo kašľala celý čas, to bola tá Musashi a tej síce neostáva až tak veľa. Jo, Fletcher tu dostrel aj toto, dobre. Takže Fletcher si zobral ďalší kill. Dobre to urobil ten Grizzly, pekne on, pekne. No a Musashi úspešne cúva ďalej. Nechápem teda, čo robia bitevky za nimi na tom Ačku stále, pretože tá Alsace akože úplne nezmyselne tam deje celý čas. Tá Karolina sa tam hýbe pomedzi pod stred mapy, vidíte, že na strede ďalšia Shima Fletcher a Oster Gotland. To je ako veľmi nebezpečné. Johan David Deko sa tam ide vytáčať, neviem, dá sa klasika, bohužiaľ ľudia s Davidom sa strašne spoliehajú na tie lietadlá, ktoré dokážu poslať ako drop, v podstate je to až nechutné. Takže... No, a tu sa začína presne tá farma, o ktorej som povedal. A Musashi túva úspešne ďalej, chápeš? Tak Musashi si proste užije... Akonáhle... Tamto RNG domeria konečne tú loď normálne. Lebo výstrely si smerujú dobre, ale respektíve mierenie je dobré, len vidíš čo to robí. S tými granátmi. No. My tu budeme proste upalovať Musashi a... Tá Musashi nemá ani len snahu kámo tými delami, je toto možné? Na čo tá Musashi čaká, pozri sa. Takéto poníženie, že pre tebou to dedečko ešte aj cúva normálne. A tam Musashi stále nič, toto boli výstrely možno z buržuny alebo alchasky. Videl si, že proste ten damage veškerý žiadny externý nebol. No, Musashi nám konečne zahorila. Takže začíname zbierať ten damáž, pre ktorý to vlastne hráme. A zatiaľ musím povedať, že je to taká akože dosť jednoduchá hra v tom zmysle, že nemal nejaké veľké problémy a chalo zatiaľ s tým delným, pretože Shima ho spotla dvakrát po ňom nešla, jedenkrát sa zavrela do smoku, docúvala si do trpe, takže Shima sa vybavila. Seattle, bohužiaľ, tam kde stál staticky, mal tam ZDčka, tak Fletcher ho vďaka tým torpedám proste poslal do prdele, keď ho tam medzi tým búchali a tie bitevky sa absolútne nemali záujem starať v podstate o tie ZDčka, ktoré svietili na tej mape, no minimálne Delny teda určite áno, keďže Delny stále strieľal. No, Johan David zomrel na to gekačko, fajn. My si tu stále sa snažíme proste Musashi búchať. Bohužiaľ vidíš, jak padajú tie granáty. No, teraz to padá priamo na tie veže, takže tie veže sa nedajú proste prebiť týmto spôsobom. To musí ísť na nadstavby.
otočený broadside, torpeda skončili ale až 3 mm od tej lode. To mohlo byť ukončené v podstate aj rýchlo. Tak rýchlo to teraz nebude, pretože bum bum bum, vyžraté, bohužiaľ. Vlastný tímový kolega, po tom čo chcipol na GKčko, kámo, GKčko ďalší kill, úha, GKčko rozdáva rany. Tak na to, že GKčko si nevšimalo tie DDčka, tak ako pôsobí, že aktuálne robí tam nejakú paseku. No my tam zrýchlime, pretože kým sa s tým grožikom dostaneme niekam, jednak sme mimo dostalo toho GKčka a jednak predpokladám, že prvý spotnutý bude buď Shima alebo Ostrak Otlant. Toto už sme v dosahu GKčka, takže tu sa strela, to už spomalím. Samozrejme to je pokročilý strelecký v preklade, lebo ak sa tam volá teraz ten skill, vidíte, ten dostal šialený až na 15 km, 15,7, to je brutál. Samozrejme je to mod, keď fakt to DDčko používate na toto obstreľovanie, tým pádom ako nemáte na výber, pokiaľ chcete hrať takto. Veľa ľuďom vyhovuje práve tento štýl hrania s DDčkami, ktoré si to môžu dovoliť. A toto je práve jedno z DDček, ktoré si to môžu dovoliť. GKčko sa nezmyselne zaseklo od strov, neviem teda prečo, ale on to asi vie sám dobre, prečo to robil a prečo to spravil. Blíži sa nám Amagi, za ňou Gnajska, tam je nové Gnajska, kámo, tam je. Niekto proste urobil fail divíziu znova s Tyrom 7, veľce príjemné. Všimá zostať do mapy Storpila Karolinku. Tak to je celkom prdel. Inak Uva Chloz mi písal, že to bola v podstate jeho prvá hra s tým Delným, pokiaľ sa nemýlim. Takže celkom fajn. Ja si myslím, že zatiaľ 93 000, 94, 95 povedzme. A ďalej dopadávajú granátiky 1 kill, už teraz v podstate máš nadpriemer. Už teraz je to fialová hra. A to sme ešte neskončili, pretože GKčko nemá veľmi záujem akože sa brániť aktívne voči tomu, čo sa mu práve deje na tej lodi. Celý čas si všimla na osasku. Medzi tým ale najväčší damage práve dostáva z Delného, takže to je celkom príjemné, že akože absolútne ignoruje, to je, hovorím. On síce dal nejaký killy s tým GKčkom, ale ako to vyhodnocovanie rizík, kto ide po tebe prvý, ako fakt, akože aspoň treba vystrašiť to DDčko, čo na teba týmto spôsobom útočí. Akože 0 bodov v tomto prípade. A Magi nám smeruje tak, že by sa mohlo priblížiť na tú 10-kilometrovú hranicu a do tých torped. GKčko nám horí, ktoré si okamžite osvalalo prvý požiar. Pochopiteľné pri jeho HPčka už tentokrát, akože už nemá veľmi na výber. Neviem, či je tam aktívne hydro, ale všima tam posiela torpeda a nie je veľmi úspešná, ale ich tam skôr doslova straší. Vidíš, že Gnajska s tou Amagi si idú proste svoje. Máme tam ohník. Na GKčku. To už je perma oheň. Takže GK bude horeť, samozrejme pre nás je ideálne GKčko doraziť. No. Povedali sme si, že to, čo sme na GKčko poslali, nám asi stačí. Vidíš, Amagi chytila rozum, keďže už nemá čo jej narobiť, keďže už na celé tej hre funguje len Delný a Shima. Náš Delný, s 1 killom. Amagi flooding, výborne, to je hodne dobré. GKčko dohorlo, kill číslo 2. Amagi samozrejme opravilo flooding, to bolo vidno. Takže Amagi nám stačí v tejto chvíli zapáliť. Stále niekde Ostrak Otlant, Denemacka, Shima. My sa môžeme venovať ale bitevkám, pretože tie samozrejme nemajú absolútne žiadne krytie okolo seba aktuálne. Takže ideme s nimi hrať na tzv. Gunboat fight. Gangbang boat, ako by povedal náš bývalý kamarát. Neviem, či zadným dielom to bude úplne efektívne. 5 minút do konca boja. Potrebuje Amagi proste zahoreť a čím skôr zahoreť, tým väčší damage z toho ohňu dostane, ale dávame si heal, takže nám ostane ešte jeden. Prestrelka na Amagi. Amagi dostáva damage, konečne zahorila Amagi. Bolo na čase. To bolo hodne veľa sekúnd po tom R-ku. Takže Amagi nám chvíľu určite horeť bude. Na 100%, ale aký veľký damage je to stíne spôsobiť. No samozrejme, Amagi stále drží line, ide rovno.
Jajaj. Vidíš, čo to teda Magi robí? A Magi už není taká pevná ako Gekačka, takže, alebo to Musashi, keď sme Merlina delá. A Magi práve schytáva posledné rany. Je to tak. A Magi je dole. Takže kill číslo 3. Do toho nám prichádza Gnajska, ktorá ako sa doslova pozerala na to, čo sa Magi deje a skúsila to obstreľovať z diaľky. Neviem, či zrovna to bola tá dobrá pozícia pre to Gnajsku. Bčko nám zobralo nejaké deadlo, teraz len odhadom, či je to ostrel alebo Shima, to sa uvidí, pretože stále sú tam obidvaja. Možno keď kooperujú spoločne, ale nakoľko ich nie je vidno, tak to není proste možné spoľahlivo posúdiť. Zasa posielame 10 km torpeda s tým, že Gnajska si do nich doslova vplála, pokiaľ bude držať smer a kurz. Ostrel so Shimou sú spoločne. No, musíme to premerať a musíme pomôcť našej Shime, pretože Shima aj to, čo ich spotuje a my teraz potrebujeme ich doslova akože dobúchať rýchlo. Toto je dobré uvažovanie na tú Gnajsku. Tú Gnajsku u farmy ďala mi bolo vidno, že tá Gnajska nekladie veľký odpor. Ale skôr pri tých DDčkách bude veľmi podstatné, aby nejakým spôsobom proste rýchlo pokapali. Gnajska si ide stále rovno. A tu máme ostera, ktorý sa nám priblížil. Výborne. Shima s ním bojuje tiež, takže v podstate to už je len otázka času, že kto ho tu zabije vlastne skôr. Tak, my si pripíšeme kill číslo 4 za ostera. Torpeda stále na Gnajsku. Gnajska sa tým torpedám normálne vyhla. Aktívne hydro, pekne. Šupujeme zasa Shimu. To je dobrý spôsob. Veľmi pekný spôsob uvažovania. To je to, čo hovorím, treba zabíjať ciele, ktoré sú pre vás v nejakej tej chvíli najnebezpečnejšie. A keďže Shima vás dokáže prespotiť a pretorpiť a všetko pre vás je proste ideálnejšie v tejto chvíli. Fakt strelá to dedečko. No. Ako by ste mali dobuchávať proste k na SNAU. Je to tak, toto bolo výborné. Ale aj super spolupráca s tou Shimou, vidíš. Kraken doma, na to, že pred chvíľou sme mali 1 kill. Odrazu sme všetky tie 4 lode, ktoré ostávali, zabili a úplne evidentne ostávame sami voči sedmičkovej Gnajske, čož v preklade znamená, že vzhľadom na to, že je to desiatkový Delny, ktorý má ešte heal, nechcem byť zlý, ale Gnajska je no chance, pretože Delny mu fakt stačí dosť na halo a vytrpí to. Gnajska nemá šancu s jej dielami toho Delnyho dovtedy ani rozstrelať, takže úplne kľudne mohol ísť tentokrát na halo, on sa rozhodol asi to farmiť na istotu. Je to samozrejme aj to je možnosť, ako vyhráva na body a tak Gnajska v podstate akože nemá veľmi čo robiť. Maximálna šanca Gnajsky by bola, keby bol postavený na sekundárky, čo úplne evidentne vidíme, že tie sekundárky absolútne nefungujú. Keďže na neho nič nelietá, torpeda má na 6 km, ako náhle sa bude držať dlhšie ako 6 km, tak tým pádom nemôže dostať ani náhodné torpedo náhodou, keby to akože išla na Gnajsku. No a Gnajska s jej polokrivými delami, kámo. Jako tam fakt to je len otázka času, kedy tak Gnajska chytí torpedo. Vidíš to, dostala torpedo bez flooding, ale dostala oheň. Aj napriek tomu, že enemáci vyhrávajú na body, tak Gnajska pokiaľ pôjde spôsobom, akým pôjde, tak tých 35 sekúnd dokonca to Delny dokáže ustrelať. Takže to je práve to, že keby nestrelal to DDčka a šupoval Gnajsku, tak teraz má veľký problém a 100% by nemal absolútne šancu tú hru vyhrať, pretože Shime stačilo utekať alebo Osterovi. Vzhľadom na spot, takto 18 sekúnd dokonca. Je tu ešte stále nádej žije, že ju dokáže dostrelať. Máme tam ďalší ohník, ktorý nám tam perma horí. Teraz sa Gnajska točí do boku, aby rýchlejšie dostávala damage. A myslím si, že ohník dokonal svoje dílo. Svoje veľdílo. Takže musím povedať, že na to, že Ujo Achilles mi tuším dobre písal, že je to prvá hra s Delnym, tak na to, že si zahral prvú hru a dal si 6 kg a 204 000 s DDčkom, Gumballtovým 643 výstrelov, 14 ohňov, samozrejme spojení s Krakenom veľkaráže, nejaký úderný tým a blbosti. 2-300 expo po výhre, dosť málo, musím povedať, na to, že tam boli dobuchané DDčka, tak je... Tak to není veľmi veľa expo, ako čakal by som trošku viacej. A, takže neviem, kde nastala chyba, každopádne vidno, koľko sme toho nafarmili všade možne. Gekačko, Gnajska, Amagi, Shima, druhá, tak Ostrogotland.
Takže je to fajn, aj niečo zarobené. Ja musím teda poďakovať veľmi pekne za posledný replay, veľce pekná podívaná, veľmi pekná hra, Ujo Achilles, veľmi veľmi pekná hra. Musím veľmi veľmi pochváliť aj na konci, že výborný výber cieľov, že prvé dedečka až potom tá bitevka. Som spokojný, že ti to vyšlo, ako je vidno, že LTT ostávalo do konca, ale vidíš, šťastie pre pripraveným, takže super. A celkom ma teší, že si to urobil na moje meniny 24. takže fajn. Pekne. Ďakujem ti pekne za replay. Vás dúfam, že potešilo takýto gameplay, ktorý bol predvedený, pretože určite sa na čo pozerať a určite je tam aj pekný návod, ako to spraviť. Ja vám ešte teda odhalím kapitánu. Tak to vybavenie lode, ktoré mal urobené. Mi to poslal samozrejme akože screenshot. Takže vybavené lode vidíte, na konci je reload. No a vybavenie kapitána samozrejme bez spotu, keďže v podstate použil všetky možné skilly, aby zvýšil rýchlosť palby a v podstate urobil vyššie DPM-ko, to znamená, vďaka tomu aj je ten predložený dostrel, aj rýchlejšia palba a v prípade, že dojde akože bude spotnutý, tak má zase rýchlejšie nabíjanie o pár percent. Takže takýto mobil mal kapitán a takéto boli jeho moduly a takýto bol s tým výsledok. Takže díky moc všetkým, zatiaľ a papi kýpa.